Priatelia, keď je more v nedohľadne, je na to jedno riešenie. Slovenské more Domaša. A hneď pri nej mám pre vás jednu výnimočnú ponuku. Túto jednopodlažnú trojizbovú murovanú a moderne zrekonštruovanú chatu s obytnou plochou 68 m2, do ktorej sa vchádza priamo z altánku. Elektrina, kanalizácia, vlastná studňa a internet je tu samozrejmosťou. Nájdete v nej všetko, čo k vášmu komfortu potrebujete. Kuchynskú linku, kúpeľňu, toaletu, krb a dokonca aj domácu vodáreň. Chatu môžete využívať celoročne a teplota sa dá regulovať smart konvektorom cez mobilnú aplikáciu. A keby ste zatúžili byť predsa len vonku, vidíte si na túto podpivničnú terasu alebo do záhradky s prístrežkom. Plocha pozemku je 174 m2. A keď tu nebudete, chatu vám postráži vlastný kamerový systém s napájaním a aplikáciou. Ale najlepšie spravíte, keď si ju prídete pozrieť osobne čo najskôr, pretože táto chata naozaj stojí za to. Teším sa na vás, moje meno je Erik Martončík a som zo spoločnosti King Real.